Lukáš, strelec víťazného gólu, hrdina tretej tretiny. Ako by si zhodnotil dnešný zápas? No, tak hrdina určite nie. Myslím si, že tie prvé dve tretiny neboli ideálne z našej strany a neviem ani, kde to viazlo, proste nekorčulovali sme tak, ako vieme korčulovať a určite som rád, že sme ten zápas dôležitý 6-bodový zvládli. Viedli ste 2-0, prišli ste o náskok, do tretej tretiny ste vstupovali za stavu 2-3, ale dvomi gólmi ste naozaj získali dôležité 3 body, takže musí byť spokojnosť. Vravím, tie dve tretiny, povedali sme si niečo v šatni, prídeme na ľad, tretiu tretinu, dostaneme gól zbytočný a jasne potom musíme bušiť, dotiahli sme to, našťastie nám to tam padlo a vravím, sme radi, že sme to zvládli. Ty si tam mal viac náznakov v tomto zápase, napokon ten víťazný gól vyšiel na teba, strieľal si ho v podstate do prázdnej brány, dobrá práca spoluhráčov a nebal si sa tej pozície, si to tam zavesil po výške? Určite Šrami super robota, výborne si to tam podržal, pozrel sa a mal som síce prázdnu bránu, ale bol som dosť v uhle, takže som rád, že som to trafil. Potom aj pri tom záverečnom powerplay, tam si utržil nejaké rany, nejaké zblokované strely, takže v záverečných 2,5 minútach hrala Trnava bez brankára a tam ste asi podali hrdinský výkon celý tým. Ako vravíte, áno, všetci sme do toho dali do toho záveru všetko a to k tomu patrí, že tie bloky tam musia byť. Teraz máte v podstate dvoch najproduktívnejších hráčov vo zvolenie, takže musia zabrať iní a možno aj tebe to takto teraz sa podarilo vďaka tomu? Určite áno, som rád, že akože nebolo to ideálne, ale som rád, že sme zabrali aj ostatní a že dokážeme zahrať aj bez nich a že nemusíme sa stále spoliehať len na nich. Po dvoch prehrách naozaj dôležitá výhra, lebo Trnava sa mohla priblížiť a nemala k tomu naozaj ďaleko, tak teraz opäť trošku pokojnejšie body. Tak tá Trnava hrala posledných 5-6 zápasov, vyrovnané zápasy, sa mi zdá, že v každom zápase získali nejaký ten bodík. Takže vedeli sme, že nás nečaká nič ľahké, ale naopak my sme tiež nehrali moc ideálne a vravím, som rád, že sme to dotiahli do víťazného konca dneska. Už v piatok príde do Žiaru Považská Bystrica. Čo bude platiť na tohto určite nepríjemného súpera? Tak asi to, čo pri každom, veľa korčov a tlačí sa do brány a nestráca zbytočné puky.